Jakubkové Vianoce. Ideme zazvoniť a Jakubkovi povedať, že mu donesú Ježiško dať. Čo to zvonilo? Hýbaj, pozri pod stromček, či tu nebol Ježiško. Čo to je, Jakub? Dáček. Čo sú to? Dáček. A komu to ten Ježiško doniesol? Tebe? A jak vieš? Musíme čítať. Čo? Tatinko, poď sem, kde si? Volaj tatina, že čo si našol. Pozri, čo som našol. No počkaj, budeme čítať. Postav sa ty. Tu je napísané, že tatinko. Daj tatinkovi dáček od Ježiška. Páči. Táto. Ďakujem. Toto je maminkine. Maminke, daj nám postielku. Čo to je? To som dostala od Ježiška. Dáček. No. A tuto je čo napísané? Poď ideme čítať. J, A, K, U, B, K, O. Jakubko, kolena. Kedy to je chlapec? To si ty? No páči sa. Viem. A tuto je tiež napísané, Jakubko. To je tvoje. Tuto je napísané, že Románko, Románko. To je Dominika. To je Tomáško a toto je Jakubko Simonky. No to im zaneseme potom. No však aj tuto nehali pre Ježiška aj Románkovi, Ježiško tu nehá, vidíš? A to je Dominike, to je Tomáškovi a to je Simonkymu Jakubkovi. To je napísané, že Jakubko Simonky. Ty máš dva? Jak veľa? No otváraj si rýchlo. No a trhaj silno. Tuto hore trhaj. Takto. Rýchlo trhaj. Čo to je? Jakub, čo to je? Traktor. A jaký traktor? Veľký. Lego? Áno. A pozri, aj traktor nakosený tam máš. Rýchlo to dotrhaj. Rýchlo. Čo to je? Bože. Joj, Bože. No polož si takto. Takto polož. Aby tatino na kameru a ešte tu máš, ešte tento si roztrhaj. No, to je paráda. Čo to je? Lampička, kto si bude kresliť? Ja. Aha. Super, že? To je Lego. No, tatino ti postaví. Čo? Lego, Jaké? čo si dostal od Ježiška. Toto je čo? To je taká lampa, ktorá svieti a ty si budeš podľa toho kresliť, čo tam bude ukazuje. Lampička. A čo povieš Ježiškovi do kamery? Ahoj. A povedz mu pekne ďak. Ďakujem. Tak. Pozri, čo tu má. A povedz, poslala si mi krásne darčeky. A pozri sa na kamerku. Poslal si mi krásne darčeky. Áno. Tu máš obrázky. Tu budeš vyfarbovať, vidíš podľa toho. Tu máme čisté papieriky.
Vidíš, takto. Aj pastelky tam máš, Minenko, pozri. Čo? Cerusky. Myslíš, že mama to zvládne? Čo to je? Planeta? Steleško. Ja môžem celá to vidieť. Minka, dáme na tie otvúry. To dávajú sem, aha, pozri. Tu máš na to miesto. Aha. Jedna. Druhá. Tretia. Štvrtá mapa tu nie je. Piatá. A tu musí tatínko dať oné. To nie ešte. Tu potom musí tatínko zapať. No iba si Lego rozhodívať.